Prečo toto? Prečo sa to stále deje? Zlomené srdce, zlomená duša, stratená nádej, zničená viera. Stratil som zmysly skoro, stratil som seba. Bújem o miesto tak ako treba. Často koniec, ťažko streba. Neviem čo sa stalo, tvoje správanie mi to ukazovalo. Pretvarka, sklamanie, na čo to bolo. Mala si byť úprimná, nerobiť toto. Dával som ti všetko čo sa dalo. Nemal som auto, prečo to vlastne začalo? Začiatok na hoteli, hneď ma to vzalo. Pekná žena, v ozdeši sexom to vialo. Pekný víkend, to mi do pery dralo. Kopu víkendov sa prekurovalo. Bolo mi dobre a tam to začalo. Spoločný život, šiel som do toho. Zalúbil sa, bola si môj domov, bola si môj domov. Prvej chvíle som šiel do toho naplno, zobrala si ma k sebe domov. Bola to výzva vtedy, dal som pláve s Bohom. Žil som tam dlho, spoznal som ľudí mnoho. Zbalil som veci a šiel som pohotovo. Cesta na juh Slovenska, kde čakala ma žena, čo ma očarila. Možno to bola chyba a všetko išlo hladko, aj keď bolo to krátko. Plné noci vážne, bolo nám dobre. Prišiel môj úraz, skončilo ukojenie. Začali sme sa vzdialovať, bolo to utrpenie. Rok za rokom prázdne utápanie. Pretvarka veľakrát uníženie. Dovolenky prázdne a noci tak chladné. Ochladli city, ostali myšlienky prázdne. 5 rokov za nami prišiel koniec. Lepšie ako to prázdne tápanie. Lepšie ako to prázdne tápanie.